Raz nás stopli strašne dobré baby, mohli sme sa 10 razy zabiť. Celú cestu som sa obzeral, zostal po nich úsmev vo dverách. Bolo s nimi podozrivo dobre, adresy však veľmi nerad obrem. Študentky a možno učnice, kto mal vedieť, že boli z Lúčice. Hej, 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 sú to slova. Ja som sa však vážne